Tak priatelia, nachádzam sa v Štrbe. Autíčko úspešne odparkované na zachytnom parkovisku neďaleko vlakovej stanice Štrba. Teraz zostáva už len vyčkať nejakých 15-20 minút na zubačku, vyviesť sa hore na Štrbské pleso a tréning môže začať. Sám som zvedavý, že aké bude dneska počasie, lebo už teraz vyzerá byť na celkom pekný úpek, ale to nevadí, to nás od toho neodradí. No a vidíme sa hore. Najbližšia zastávka Popradského plesu. Ešte spustiť aplikáciu a ide sa na to. Tak, Štrbské pleso, teda Popradské pleso, za sebou 33 minút, takže super. Mám si krátku pauzičku na občerstvenie, bachnem tam gelik. Vlastne jeden som si dal, ako som vyražal zo Štrbského plesa, takže to akurát vychádza. Chválim ďalej. Prvé väčšie stúpanie mám pred sebou, ale musím povedať, že sa cítim veľmi dobre. V porovnaní s minulým týždňom, keď som bol vo Fatre, tak čo vie, dneska možno bude nejaké PR-ko. O slnečku už je cítiť. Slnečko a metre výškové. Ale už neveľa. Ešte tento kopček. Potom budem na plese. Občerstovačka krátka. Zregenerovať a váli sa ďalej. Tak, sme na Hincovom plese, za sebou hodinka 20. Takže dobre, značka ukazuje hore na Koprovský štít 1,5 hodiny. Takže ja som spokojný zatiaľ. Dám si krátku pauzu, bachne tam zase nejaký gelik. Nech tá energia stále pokračuje, nech to nepadá dole. A ide sa ešte na posledné stúpanie. Pekne. Túto na hrebeník. Hodina 58, takže cieľ splnený. Kôprovský štít zo Štrbského plesa po 2 hodiny. Nakoniec som zmenil plány a neostal na vrchole, lebo je tam hrozne veľa mušiek. Takže plán je nasledovný, a to zbehnúť dole
naspäť do Hincovho plesa a tam si oddychnem, hodím trošku opaľovačku, doplním nejaké živiny a pokračujem ďalej, pretože ma čaká ešte jeden vrchol a to Sedlo pod Ostrovou. Dneska to bude úspešný deň. Sladká odmena, fakt. Takéto schladenie. Pauzičko mám za sebou. Nakoniec som aj nejedol, lebo ako si som nemal chuť, tak som si dal iba gel a jojo cukriky. Môžem vyraziť naspäť na Popradské pleso a potom už sa uvidí. Ale zatiaľ plánu stáva ešte vybehnúť na Ostrvu. Tak poďme na to. Tak konečne na Popradskom plese. Zvedali na čas. 58 minút z Hincového plesa. Dám krátku pauzičku a idem teda na Sedlo pod Ostrovou. Tak toto bolo riadne na moral, ty kokša. Ale 38 minút. Takže cieľ splnený, ešte lepšie, ako som čakal. Ale za tie výhľady to stojí. Ostáva mi už len iba zbehnúť dole na Popradské pleso a potom asfaltkou na Štrbské plesko a pre dnešok vybavený. Ostrova je za mnou, teraz mi už len ostáva zabehnúť pár kilometrov na Štrbské pleso a oficiálne dnešný trail je za mnou. Ale mám pocit, že ten asfalt bude asi najhorší z celého dňa.